Prosím ťa, neklam. Luisa vravela, že to bol Olympiín nápad. Mne to Olympia povedala presne naopak. To teda nie, Karol. Tvoja dcera na tom vyslovene trvala. A tak áno, Olympia vie byť naliehavá. Tak, keď si niekedy niečo vezme do hlavy. Vieš čo, Karol? Do svojej hlavy nech si berie, čo chce. Ale nech do toho láskavo nezaťahuje moju dcéru. Ona ju povyzliekala. No a čo? Dievčatá boli jednoducho zvedavé. Zvedavé? No. No tak na tento druh zvedavosti sú ešte trochu primalé, nemyslíš? Justína, čím skôr budú vedieť, ako sexualita funguje, tým lepšie pre ne. Páne Bože. Skončíš v pekle, Karol. Tvoj názor. Podľa mňa je skvelé, že dievčatá skúmajú, čo sa im páči. Tak toto nám sem dovliekli tí slniečkári z Únie. Ale prečo musíš zo všetkého niekoho obviňovať? To sú prirodzené veci. Dejú sa nám, či sa nám to páči, alebo nie. Prirodzené? Áno. Karol, tebe príde prirodzené, že si tretiačka robí dobre? Dievčatá v tomto veku chcú vedieť, čo majú tam dole. Luisa nie. Olympia určite. Fuj, ty. To, čo to máš za hnus na ruke? Symbol, pánbožková kravička. Tak toto už dáva zmysel. Patríš k nejakej sekte, kde uznávate sexualitu lienok. Ty si sa zbláznila. Ja nie, Karol, ty. Nevieš, že pánbožková kravička patrí k najnevernejším tvorom na tejto planete? Za rok dokáže vystriedať aj 30 partnerov. Okrem toho sú posadnuté sexom. Dokážu súložiť aj 18 hodín v kuse. 18 hodín? Wow. Okamžite to daj dolu. Nechcel som, ale je mi malý. Zasekol sa. A s tým, čo robili baby, to nemá vôbec nič spoločné. Tak ja už naozaj neviem. Čo robím zle, že sa mi toto deje? Takže poprvé, to, že im Ela rozpráva o sexe, nie je zle. A po druhé, buď rada, aspoň to Luise nemusíš hovoriť ty. No, keď je ti to také nepríjemné. No. Tá krava im rozpráva o sexe? Osemnásť hodín.